História unikliniky kardinála Korca v Prievidzi sa začala písať 27. septembra v roku 2008. Pri jej zrode stál Tomislav Jurík, ktorý oslávil jej 15. výročie spolu s vedením, lekármi, zamestnancami a priateľmi unikliniky. Musím sa priznať, že nebol to môj osobný zámer. Prišiel pán primátor mesta Prievidze, že má v ťažkom, dezolátom stave prievidzskú polikliniku, že lekári pracujú v nevhodných priestoroch, pacienti majú takisto problémy a veľa lekárov je roztratených po meste. Tak sme si povedali, že spravíme niečo nielen pre našich akcionárov, ale aj pre našich občanov, Prievidzi a v okolí. Uniklinika má na konte ročne viac ako 300 000 vyšetrení. Takmer tretina pacientov sem prichádza z iného regiónu. Tie začiatky neboli jednoduché, keďže prvých niekoľko mesiacov sme pracovali bez zmluv so zdravotnými poisťovňami, ale našťastie sme to zvládli a myslím si, že sme sa veľmi dobre etablovali na miestnom trhu a dúfame, že budeme mať tisíce spokojných pacientov. Aj máme aj za sebou a aj do budúcna, že ich budeme mať. Uniklinika sa vlastne skladá ako komplex vlastných ambulancií a ambulancií súkromných lekárov, ktorí sú tu v prenajme. Takže momentálne máme tri centra veľké, Centrum špeciálnej diagnostiky, Centrum fyziatrie a liečebnej rehabilitácie a Centrum zobrazovacích metód a pracovnú zdravotnú službu. Okrem toho máme ešte vlastnú poliklinickú lekáreň a 46 ambulancií súkromných lekárov. Ako povedala riaditeľka v príhovore, uniklinika je v tínedžerskom veku, celý život a ešte veľa plánov a ambícií má pred sebou. Tak našim cieľom je stále byť vlastne naštandardným poskytovateľom zdravotnej starostlivosti dostupným pre každého jedného pacienta hornej regiónu Hornej Nitry a cieľom je rozširovať špecializované ambulancie. V novembri otvárame novú ambulanciu kožnú a v januári ortopedickú ambulanciu vlastnú, ktoré budú patriť do centra špeciálnej diagnostiky. Zároveň sú vízie vytvorenia onko a kardio prevenčného centra, čo by bolo ako prístavba unikliniky, kde by boli ambulancie ako kardiologická, gastroenterologická, onkologická. Uniklinika ako jediné zdravotnícke zariadenie v Prievidzskom okrese má v centre zobrazovacích metód magnetickú rezonanciu. Aj v tomto smere sa chce posúvať. Momentálne nás čaká asi najväčšia investícia nákup novej magnetickej rezonancie, lebo náš prístroj už má 8 rok, takže už je pomaly na hrane životnosti. Takže do konca budúceho roka by sme chceli kúpiť nový prístroj. Prajeme tomuto zdravotníckému zariadeniu do ďalších rokov to, čo si praje aj jeho vedenie. Hlavne veľa spokojných pacientov, ktorí sem budú prichádzať a ktorým pomôžeme pri tej hlavne prevencii. Chceme byť tým včasným záchytom, čiže pre tento región vybudovať komplexnú zdravotnú starostlivosť pod jednou strechou.